Dnes vám ukážem ďalšie zo skvelých trikov na PowerPoint. Takže otvoríme si PowerPoint, dáme vložiť tvár, obdĺžnik so zaoblenými hranmi. Potom si to skopírujeme celé, dáme jedno takto, druhé pod to. Najprv klikneme prvý obrázok, potom druhý, odomknutí sa nám, že zlúčiť tvare a rozdiel. Tým pádom nám druhá polovica zmizne. Teraz dáme vložiť, dáme nejaký obdĺžniček, dáme to niekde nakoniec a urobíme to isté. Najprv prvé kliknem, potom druhé kliknem, zase dám zlúčiť tvary a rozdiel. Tým pádom nám to úplne takto sa zmizlo. Teraz urobíme úplne inú vec. Dáme kruh, keď tu održíme Shift, máme krásny kruh, prirovnáme, dobre, prvý obrázok, druhý, tentokrát dáme zlúčiť, zjednotiť a máme to. Teraz to môžeme niekde posunúť, prefarbiť a celé toto vieme aj skopírovať viackrát, vieme to trošku zmeniť tvár, takto posunieme, dobre, dáme na nejakú inú farbu, alebo to otočíme aj zrkadlovo, to tiež bude fungovať, dobre, a ešte tak. A teraz iba dáme, že nejaký textik. Tuto pridáme si text, aj tuto vložíme, upravíme text a aj sem. No a na záver použijeme ikonku, čiže dáme, že vložiť, tam máte, že ikony. Ak máte po anglicky, bude to písať po anglicky, ak po slovensky, tak napíšeme hlava, dáme, že vložiť, dobre, tú ikonku si zväčšíme a to je vlastne celé. A vaša prezentácia už vyzerá o dosť lepšie.